Holečková, teda bývalá poslankyňa KDH a taktiež predsedníčka ich poslaneckého klubu, teda uvažuje o tom, že vstúpi k progresívnemu Slovensku. No aké prekvapenie po tom, čo otvorene ľuďom odporúčala, aby čítali denník N alebo Smečko, čo sú normálne tlačové orgány progresívneho Slovenska. Zoberte si, koho KDH vlastne dostalo do parlamentu. Progresívneho Mikloška, alebo si spomeňme na bývalého predsedu KDH, ktorý je taktiež v parlamente, Lojza Hlinu, ktorý je predsa otvorený liberál a s kresťanmi či s konzervativizmom nemá naozaj nič spoločné. Občas, keď sa na to KDH pozriem, tak mám pocit, že fungujú ako farma nádejných talentov pre progresívne Slovensko. Chápete? Ako keď je tým v NHL, v najvyššej hokejovej lige a má svoju farmu v AHL, z ktorej si potom berie najúspešnejších hráčov. Takto progresívci draftujú hráčov priamo z KDH. KDH má síce v názve kresťanstvo a hlási sa ku konzervatívnym hodnotám, nemá s nimi ale dávno nič spoločné. Je to progresívna politická strana, vidíme to aj tu v Európskom parlamente a čím skôr ľudia pochopia, že vďaka voľbe KDH posielajú do parlamentov progresívcov, ako je Holečková alebo Mikloško, tým skôr toto KDH prestanú voliť a my sa môžeme vrátiť k skutočne národnej a konzervatívnej politike, ktorú Slovensko potrebuje. KDH musí padnúť a to bude pre Slovensko, verte mi, dobrá správa.